Dobrý deň. Dobrý deň. Dnes sme si pre vás pripravili rozhovor so žiakom, ktorý sa vďaka svojim vedomostným a športovým schopnostiam stal známym nielen na našej škole. Možno asi tušíte, o koho ide. Dokonca ho naša pani riaditeľka prehovára, aby opakoval ročník. Áno, je to Matúš Grieš z 9. A triedy. Takže, milý Matúš, aký je to pocit byť najlepším žiakom školy? Už nejako si neuvedomujem, že som najlepším žiakom školy, ale keď to takto poviete, tak to vo mne vzbudzuje dobrý pocit. To sme radi. A nakoľko je na škole veľa žiakov, počítal si s tým, že nebudeš práve ty? No, nešiel som na túto školu s cieľom byť najlepším žiakom, ale nepočítal som s tým. Ale nejako sa to stalo asi, keď to tak poviete. Veru, stalo. Takže skúsme sa vrátiť k tvojmu úplnému začiatku. Už od malička si sa prejavoval ako taký vedomostný typ? No, išlo mi to už od začiatku, bavilo ma učiť sa a áno, bavilo ma to a to je hlavné bolo pre mňa asi. Takže odkiaľ si čerpal vedomosti? Hlavne z kníh, encyklopédií, z televízie, z dokumentov. Vlastne vedomosti sa dajú získať všade, tak som sa o to snažil. A čo rodičia? Viedli ťa k učeniu alebo to nechávali viac menej v tvojej režii? Vlastne už od škôlky, keď som bol malý, tak sa o mňa starali, spolu sme si čítali, hrali sa so mnou. No ale od druhého stupňa už to pozvoľna nechávali na mne. Lebo nebolo až tak treba, oni to nechávali na mne. Dobre. A vyhral si už mnoho súťaží, či už boli zamerané teda na šport alebo na vedomosti. Na ktorú z nich najradšej spomínaš? No, tak to je ťažšia otázka. Veľmi rád, vždycky som veľmi rád chodil na biologickú olympiádu, na časť, poznávaciu časť. Bolo to také príjemné, milé, bol tam pokoj. Nemal som z toho stres vôbec. No a zo športových sa mi veľmi páčila vianočná látka v skoku do výšky. To tiež veľmi milé to bolo a príjemné. Dobre, ďakujem. Existuje teda nejaká oblasť poznatkov, ktorú doslova neobľubuješ, prípadne ako sa hovorí, až tak ju nemusíš? No, tak, že by som vyložene nejakú nemal rád, to povedať nemôžem, ale trochu menej ma bavia jazyky, lebo možno nie som v nich až taký dobrý. A nepripadajú mi záživné. Keby teda angličtina lepšia ako nemčina? No, učím sa ju dlhšie a ide mi lepšie, tak asi áno. Ďakujem. Na slávnostnej akadémii k ukončeniu roka si bol ocenený ako najlepší žiak školy. Pociťoval si to ako odmenu za svoje vynaložené úsilie, keďže si tak veľa preto spravil celých tých dlhých rokov? Tak odmeny som dostával stále počas môjho štúdia, ale toto bolo pre mňa naozaj vyvrcholenie a veľký prejav vďačnosti, za ktorý tiež ja ďakujem. A je pre mňa zácne, že som bol ocenený za to, že som sa učil a že som vlastne reprezentoval školu. Čo ceny? Potešili ťa? Ako som už hovoril, nečakal som ich a potešili ma veľmi a opäť vravím, že som za ne vďačný veľmi. Bolo to veľmi štedré ceny, som získal, dostal. Takže už si aj nejakú otvoril? Otvoril som a stále zostávam v úžase. To je pekné. Fajn. A mohol by si nám, teda najmä žiakom, prezradiť, aký je tvoj akoby recept na učenie, na dosiahnutie takých úžasných výsledkov? No, tak možno neučiť sa na silu, ale robiť to, čo nás baví, vás baví. Ja som to nikdy nesilil, a ak samozrejme bolo sa treba niečo nadrviť, ale ak to nebolo
mojich silách, nebolo to, nezaujímalo ma to, tak sa to neoplatilo. Je dobré robiť to, čo vás baví. To je dobrá rada do života. Kde si sa rozhodol pokračovať v štúdiu na strednej škole? Čo si si vybral, akú školu? Vybral som si gymnáziu Michala Miloslava Hoču v Liptovskom Mikuláši a rozmýšľal som aj o iných školách, ale toto mi pripadalo ako najlepšia voľba. Takže od septembra už budeš v stredoškolách oficiálne. Tešíš sa alebo máš obavy? No, samozrejme aj sa teším, ale aj sa bojím. Ale ide so mnou veľa mojich spolužiakov, tak dúfam, že bude, kolektív sa až tak nerozbije, tak a o učenie až tak obavy nemám, takže... V tvojom prípade je to také bezpredmetné. No a tvoja milovaná základná škola, budeš na ňu spomínať? Na spolužiakov, učiteľov, triedu? No, ja si myslím, že to je nezabudnutelné, tak určite budem spomínať. No, teraz to vravím. Neviem, ako to bude v budúcnosti, ale myslím si, že áno, určite. Takže Matúš, chcel by si na záver ešte niečo povedať? Na záver tohto rozhovoru? No, chcel by som sa rozlúčiť hlavne s touto školou a poďakovať aj všetkým učiteľom, aj všetkým pracovníkom a aj žiakom tejto školy, s ktorými som sa stretával, za to, že som tu mohol byť, že som sa tu mohol učiť a za všetko vlastne. Ďakujem. Ďakujeme aj my. A teda ďakujeme ti aj za rozhovor, no a najmä za to, že si bol súčasťou našej školy a prajeme ti veľa úspechov v novej etape tvojho života. Maj sa pekne.